Prinášame vám príbehy a zaujímavosti z nášho regiónu. Naším cieľom je predstaviť ľudí, ktorí svojou prácou a tvorivosťou obohacujú naše okolie. V našom kraji žije mnoho výnimočných osobností. Jednou z výrazných je aj Emília Bratová, ľudová umelkyňa, ktorá z obyčajného betónu dokáže vytvoriť neobyčajné umelecké diela. Jej meno si mnohí spájajú so strašidelkami v parku pri múzeu, no jej tvorba siaha ďaleko za ich hranice. Dnes vám priblížime príbeh ženy, ktorá svojou tvorbou uchováva legendy, fantáziu aj dušu nášho kraja. Dostala som sa k tomu už ale pred 30 rokma, keď som začínala. Deti mi kúpili takého slimáka, ktorý bol z nejakého materiálu a po dlhšom daždi, keď bol, tak sa rozpadol. Tak som si ho, ešte ho mám do dneska, som si ho obetonovala. To bol prvý prvulinký výtvor. Potom som robila ďalšie veci, že som ich odlievala. Napríklad korytnačku, také zvieratá. Je pravda, že s tým som začínala s takými zvieratkami do záhrad a bol to prvý ten slimák, potom bola korytnačka, maják, napríklad som si spravila z pen flašky a tak. Toto boli tí moje začiatky. Zo začiatku vznikali malé betónové postavičky, ktoré postupne prerástli do nadrozmerných sôch. Betónové sochy urmínskych strašidelok, ktoré na motívy miestnych legend vytvorila Emília Bratová, zdobia park pri múzeu a stali sa jednou z obľúbených vonkajších expozícií. Inšpiráciu k tomuto projektu priniesla rodáčka z Mojmíroviec Viola Haršaniová, ktorá prišla s myšlienkou stvárniť sochami príbehy zo svojej knihy. Táto malá výstava v prírode je našim unikátom, pretože takúto expozíciu vlastných dedinských strašidiel nemá žiadna obec. Inšpirovala ma v prvom rade tá pani Haršaniová, lebo tá došla s tým, že by chcela podľa jej knižky, čo je knižka Strašidielka mesta Urmín, to bolo napísané. Takže či by som nespravila do parku také sochy podľa jej, teda toho návrhu. To boli tiež také prvé začiatky. Bála som sa toho velice, lebo predtým som robila, hovorím, len také odliadky a to. No ale však hovorím, skúsim, uvidím. No a celkom dobre, myslím, že to dopadlo a že som toho spravila tam hodne. Vytvoriť betónové umelecké dielo nie je len tak. Okrem fantázie a šikovných rúk si často vyžaduje aj poriadnu dávku fyzickej sily a niekedy dokonca aj pomoc techniky. Dvojtonový žeriav prišiel, ktorý to nemohol nadvihnúť, takže si môžete myslieť, koľko táček betónu a roboty a s tým bolo. Je to ťažká namáhava, na lešení som stála. Vytvoriť väčšie dielo je náročné. Každý detail si vyžaduje premyslený postup, čas a najmä obrovskú trpezlivosť. Robila som od rána do tej 4:30, vždy som volala manželovi o 5:00, už to je moje televízore. Takže do 5:00 som robila každý boží deň, lebo ten betón mi stuhol, aby sa nadväzovalo ďalšie, to nemohla som nehať vysknúť. Potom by mi to nekrylo, aj keď som robila do iných, do Kremnici, lebo do Banskej Štiavnici, do Turčianskych Teplíc Hrady, tak to som musela každý deň pokračovať. Keď som začala, musela som každý deň robiť. Takže si predstavte, každý deň tých 8 hodín určite a aj sobotu, aj nedeľu. To bolo, ale som to neskončila. Tvorba Emílie Bratovej nie je viazaná len na Mojmírovce. Jej betónové diela nájdeme aj v iných kútoch Slovenska. Zdobia dvory, záhrady, verejné priestranstva a nesú so sebou rukopis ženy, ktorá dokáže z bežného materiálu vytvoriť niečo výnimočné. V Banskej Štiavnici, Turčianskych Teplícach, Kláštor pod Znievom, Kremnici. Aj keď väčšina ľudí tvorbu Emílie obdivuje, nájdú sa aj výnimky. Niektoré strašidielka, tentokrát v podobe skutočných ľudí, diela občas aj poškodia. Niektoré tie diela moje boli zničené, zdevastované, hlavne tu v Mojmírovcách, a to ma veľce srdco bolí, že to tak zničili. Človek sa snaží, lež to nakreslí, naprojektuje, aby to malo mierku, aby to všetko bolo, jak ten kostol bol prenádherný, okná sú vybité. Veľce ma to trápi. Dúfam, že to budem môcť zreštaurovať a už potom si to ľudia uvedomujú a ich aj prosím, aby to neničili, lebo ostatné diela sú nikde zničené, ani v Podolí, ani v Svetomjáne, ani nikde. Ja som to nevidela, ale tuto som to videla teda a je to smutné. Vedenie obce Mojmírovce kladie veľký dôraz na podporu kultúry a umenia v našej komunite.
Zároveň jednoznačne odsudzuje akúkoľvek formu vandalizmu, ktorá poškodzuje spoločné hodnoty. Emilia Bratová svojou tvorbou inšpiruje mnohých ľudí v našej obci. Za všetku jej prácu a zároveň za obdiv, ktorý jej diela vzbudzujú, jej patrí naša srdečná vďaka. Takže mladá generácia by som ich chcela aj vyzvať, ktorí sú takí mladší a majú talent, nech sa neboja ukázať niečo. Nemusela mať na to školy, ani ja som není vyštudovaná sochárka, ani som sa za ňu nikdy nepovažovala, ale ma to baví strašne a ľúbi sa tomu ľuďom. Dostala som aj viacej ocenení, takže podporujem aj mladých, keby mali, či by malovali, lebo čo vytvárali, to je jedno, hocičo, tak by to bolo veľmi pekné a keby boli moji mirovčani, to by bolo obzvlášť pekné.